Skúsenosť s týmto projektom a práca samospráv, tie ich skúsenosti, ktoré získali, ten proces, ktorým prešli a ktorý je naozaj viditeľný, pretože oni na začiatku mali vyslovene strach z toho, že čo sa od nich čaká, čo budú musieť urobiť, ale napriek tomu do toho išli a boli veľmi odvážni, tak malo by to byť práve impulzom aj pre tých hore, ktorí tvoria tie veľké politiky. A aj keď zatiaľ na Slovensku sa to ešte nerobí, ešte tie politiky sa netvoria na základe skúseností z dola, ale stále je to ako keby riadené z toho centra, ale práve naopak by to malo byť, práve by mali počúvať, čo tí ľudia dole zažívajú, čo sa tam deje, ako to riešia, aké majú skúsenosti a ten ich hlas by mal byť vypočutý. My v Centre pre výskum etnicity a kultúry sa venujeme dlhodobo rôznym skupinám, zraniteľným, inakým, rozmanitým, rôznym. A samosprávu sme vždy chceli vnímať ako partnera, ale vždy sme vnímali skôr ako takú bariéru často, alebo možno až brzdu nejakým zmenám a pokrokom. A práve tento projekt bol pre mňa možno takou aj najsilnejšou a najlepšou pracovnou skúsenosťou, lebo toto sa ukázalo ako pomerne veľký predsudok a ukázalo sa, že naozaj aj ľudia na lokálnej úrovni, tí, ktorí reprezentujú samosprávu, dokážu veľmi kreatívnym, zanieteným a veľmi zodpovedným spôsobom sa postaviť aj k týmto témam, ak sú dobre sprevádzaní týmto procesom. Bolo na nich vidno na začiatku, na mnohých z týchto predstaviteľov, že majú obavu, nevedia, do čoho idú, možno aj takú neistotu a nechuť. A každou ďalšou hodinou a každým ďalším stretnutím sa toto pomaličky menilo. A ako povedal dnes jeden zástupca samosprávy, že Cvek a ZMOS nám otvorili oči a my ideme otvárať oči teraz našim poslancom, tak ak sa toto podarilo, tak pre mňa je to obrovský úspech tohto projektu. Odznelo tu množstvo inšpiratívnych podnetov, poznámok, návrhov. Zástupcovia samospráv naozaj veľmi kreatívne pristúpili k tejto téme a asi také úplne základné, s čím prišli, je to prekonávanie bariér a uvedomenie si toho, že naozaj tam existujú určité hranice medzi tou majoritou a cudzincami. A práve tá samospráva ako zástupcovia vlastne štátu alebo tejto krajiny majú tú moc tie bariéry prelomiť a urobiť ten prvý krok. A toto je naozaj to základné, čo by sme si asi mali odniesť z toho projektu. Napríklad to, že výjdu do toho terénu, keď to mám tak povedať, a začnú sa rozprávať s cudzincami. Začnú ich prizývať do života mesta, doslova. Začnú ich aktívne zapájať a dajú im najavo, že aj vy ste obyvatelia tohto mesta a ste súčasťou komunity, ktorú si vážime a prinášate nám niečo, čo je pre nás hodnotné.